ten nový Broker Point? Áno, tu. Poďme spolu donútra. Super. Priestory vyzerajú krásne, teda verím, že budú vyzerať ešte o mnoho lepšie. Prečo si sa, Adrián, rozhodol práve pre tento priestor? V tomto priestore úspešne pôsobila 15 rokov banka. A my sme sa rozhodli zmodernizovať nielen tento priestor, ale aj ponúknuť klientom komplexné, moderné, finančné a realitné služby. Tak, držím palce. Super, ďakujem krásne.